Zlatko, toto je moja sekretárka. Nie si dosť dobrá pre svojho manžela, tvoja postava je taká zlá, nosiť také drahé oblečenie je plytvanie, čo je to za spôsob, Zlatko, beriem ťa na nákupy. Dobré ráno. Prosím, prineste mi najlepšie oblečenie v obchode. Pozrite sa na ne, všetky sú také krásne, radšej si ich nekúpim. Moja postava sa po pôrode nezotavila. Pani, máte skvelú postavu, len ste si nevybrali správnu poprsenku, vyskúšajte túto tvarujúcu poprsenku, budete prekvapení. Pred 30 rokmi ste sa na dosiahnutie pevného a vyvýšeného poprsia museli spoliehať na podprsenky v tvare veľryby. Pred 20 rokmi mohli podprsenky v tvare veľryby poškodiť zdravie žien, pred 10 rokmi boli podprsenky s uzavretým chrbtom tesné a nepohodlné, predtým sa na zväčšenie PDLHRS používali penové vložky, ale bolo v nich horúco a neboli priedušné. Teraz, na to, aby sme mali krásne a plné poprsie, potrebujeme len túto bezšvovú poprsenku. Je neuveriteľne pohodlná, bez sťahovania ako poprsenka v tvare veľryby, no zároveň jemne dvíha a tvaruje prsia, ľahký, bezšvový dizajn vám zabezpečí pohodlie po celý deň, dokonale sa prispôsobí vášmu telu a dodá vám pocit sebavedomia, vaša manželka vyzerá úžasne, tie šaty sú nádherné, moja manželka obetovala toľko pre rodinu, takže chcem, aby bola vždy krásna. Ale nie vždy bola takáto pekná, čo si obliekol, že vyzeráš tak dobre. Nosím túto spodnú bielizeň, pristane každému.